Nádej senátorky Hillary Clintonovej na získanie demokratickej nominácie sa vzdialuje. Hoci delegáti z Floridy a Michiganu budú môcť rozhodovať o kandidátovi demokratickej strany na prezidenta Spojených štátov, váha ich hlasu bude iba polovičná. Prívrženci Clintonovej proti tomuto rozhodnutiu ostro protestujú. Zasadnutie výboru pre pravidlá demokratickej strany bolo viac než búrlivé a sprevádzané emóciami voličov. Tí do Washingtonu precestovali z celých Spojených štátov, predovšetkým však z Floridy a Michiganu. Ide o štáty, ktoré usporiadali primárky skôr, ako povolila strana. A tak im hrozilo, že ich delegáti prídu svoje hlasy. Myslím si, že Clintonová je nezávislý kandidát a hájí záujmy nás všetkých. Hlasy jej voličov by mali byť preto vypočuté. Všetky hlasy by mali byť rovnocenné. Ak tomu tak nebude, budem si pripadať ako v krajine, z ktorej som emigrovala. Ako v Iráne, kde ženy majú menej práv ako muži. Demokratická strana sa nakoniec po celodennom zasadaní rozhodla, že zástupcov z Floridy a Michiganu dá polovičný hlas. Clintonová tak celkovo znižila hlas k Obamu len o 24 delegátov, čo znamená, že naďalej zaostáva za svojim rivalom. Bývalá prvá dáma však zatiaľ nevylúčila, ale ani nepotvrdila, či sa proti tomuto rozhodnutiu strany ešte odvolá. Demokrati dúfajú, že odteraz sa budú môcť sústrediť už iba na boj proti republikánom. Televízia Markíza, Dagmar Benešová, Washington. Dnes